Si a cabina te quieres comunicar, lo único que debes marcar es 7-120-130. Llama al Maxitel 103.3. Budete sa smiať, budete lolovať, roflovať. 103.3. A máme tu pripraveného malého píta na telefóne. A budeme mu zavolať a trochu ho napálime. 103.3. Sme tu s Mrostkom. 130. Llama al Maxitel. Dobre, ideme na to, som ready. Točíme. 103.3. Áno. A sme späť. Je tu aj Mrostka. Pokračujeme. Nebúvod. 103.3. Pokračujeme. 103.3. Poďme sa hrať. Tu je Joana. Ale veď volám Peťkovi, nie? Tak sa stretneme, Peťko. Peťko. Ty máš také pekné vlasy. Videla som nejaké tvoje videá na internete a chcela by som si tiež zahrať. Kto je tam? Peťko. Peťko. Tak sa stretneme. 103.3. Poďme tomuto k tomu. 103.3. Peťko. 103.3. Tak sa stretneme. Tu je Joana. Ty máš také pekné vlasy. Ja bývam v Podunajskej Titrujo. Ale veď volám Peťkovi, nie? Chodíme predsa spolu do školy. Haló. Haló. Peťko. Peťko. Poďme sa hrať. Veď to som ja, Joana. Už to zdal ten švejt. 103.3. 103.3. Pozri sa. 103.3. Staniť sa v medali.